podstate sme si často zvykli kritizovať Slovensko, že nemáme tu to a nemáme tu hento a popri tej kritike často zabudáme, že tu máme naozaj veľa dobrých odborníkov, aj veľa dobrých oblastí, len popri tej negativite sú takto v úzadí, ale určite stále na Slovensku máme veľa odborníkov, ktorí majú vysokú kvalifikáciu a vedia aj to Slovensko prezentovať na medzinárodnej úrovni. Dobrý deň prajem, pozdravujem všetkých divákov z Fabula. Momentálne sa vám prihováram z Banskej Bystrice, kde sa nachádzame na prvej Interrehab konferencii. Sme v aule Slovenskej zdravotníckej univerzity a ja by som vám veľmi rada predstavila hlavného organizátora, pána doktora Davida Líšku. Ďakujem za prijatie. Ďakujem aj ja a všetkých vás pozdravujem. Čo bol váš prvotný impuls na zorganizovanie prvej Interrehab konferencie? Tak je to v prvom rade taká, nechcem povedať, že propagácia, ale medziodborová spolupráca a zdôraznenie benefitov rehabilitácie, čo môžeme pacientom pomôcť, s akými stavmi ako fyzioterapeuti, fyziatri a vlastne prepojiť tú rehabilitáciu a spraviť to dostupné pre ostatné medicínske odbory. A ak by sme mali možno porovnať túto vašu prvú Interrehab konferenciu s inými odbornými konferenciami v danom obore, čom je táto iná alebo odlišná? Nemám rád úplne porovnania, to znamená, že highlightovať, že niečo je dobré, niečo je lepšie, niečo je horšie. Ja v podstate mám rád každé odborné podujatie a každé vždy podporím, keď som pozvatý svojou prednáškou. Ale toto je pilotné v tom, že sa to troška inak pozerá na tú rehabilitáciu v medicíne, že z pohľadu toho, ako vieme pacientom pomôcť, čo vieme zlepšiť a chceme troška zároveň aj dať nejaký taký progres do budúcna aj pre našich študentov, že ktoré témy ešte musíme zlepšiť a akým spôsobom. Pre koho bola táto konferencia určená? Skôr pre verejnosť, alebo študentov, alebo pre odborníkov? Hlavne pre odborníkov, to znamená, mali sme najviac fyzioterapeutov, bolo tu aj dosť fyziatrov, aj samozrejme iných lekárov a odborností. A samozrejme mali sme tu aj svojich študentov, čo ich zároveň aj troška motivuje, aby sa zlepšovali. Takže som veľmi rád, keď aj naše mladšie ročníky toto podujatie navštevujú alebo navštívia. Tiež sme videli rôznorodosť, že tu boli aj mladší, aj starší. Asi som sa vždy spýtala aj na odbor. Boli tu aj lekári, fyzioterapeuti rôznorodí, takže tiež nás to potešilo. Minule sme tu boli u vás, toto už nie je naša prvá konferencia, boli sme tu u vás aj na zorganizovanie inej konferencii. Čo je možné spoločné alebo odlišné medzi týmito konferenciami a prečo to takto robíte? Tá druhá, ktorá sa v podstate uskutoční tento rok, je Medzinárodná športová konferencia. Tento rok už usporiadávame 9. ročník a je primárne cielená na šport. To znamená, sú tam športové problematiky, športoví odborníci. Táto je zase mierená viac klinicky, to znamená do oblasti nemocnice, do oblasti nemocničnej rehabilitácie a príbuzných tém. Je to také, že sú obsahovo odlišné, preto sme hľadali vlastne niečo, čo sa odlíši. Predtým sme mali aj taký jeden projekt európsky pod zaštitou Erasmus plus COVID Move, kde sme vlastne takéto prvotné myšlienky prezentovali a nechceli sme, aby to v úvodzovkách zostalo na jednej línii a bez financovania sme hľadali spôsob vlastne, ako to posunúť ďalej. Preto nás vlastne napadlo spraviť takýto projekt, že Interrehab a tešíme sa, že v podstate pilotný projekt a zúčastnilo sa ho cez 250 účastníkov, takže na to som naozaj hrdý v tejto fáze. Tiež si myslím, kolegovia boli minule, ja som tu dneska a tiež to hodnotím ako veľmi úspešné. Videla som, že ste mali rôznorodé témy a aj prednášajúcich. Podľa čoho ste vyberali prednášajúcich a samostatné tematiky? No, dobrá otázka. Tak vždycky, keď vyberám prednášajúcich, tak chcem, aby to boli ľudia, ktorí tomu dávajú troška viac ako musia. To znamená, že je tam obrovské srdce v tom, čo robia a zároveň nejakým spôsobom sa snažia viacej rozvinúť ten svoj obor, ako je ten štandard, ktorý dostali povedzme v našich školských osnovách. Čiže musí tam byť dobrá odbornosť a musí tam byť aj ten vedecký presah. To znamená, aby mali nejaký vedecký background za sebou, aby vedeli čítať vedeckú literatúru, interpretovať a samozrejme mali aj viaceré výskumy za sebou, čo mnoho prednášajúcich dneska určite málo. Takže si myslíte, že na Slovensku existuje veľa vysokoodborných prednášajúcich v oblasti fyzioterapeutiky a rehabilitácie? Áno. V podstate sme si často zvykli kritizovať Slovensko, že nemáme tu to a nemáme tu hento a popri tej kritike často zabudáme, že tu máme naozaj veľa dobrých odborníkov, aj veľa dobrých oblastí, len popri tej negativite sú takto v úzadí, ale určite stále na Slovensku máme veľa odborníkov, ktorí majú vysokú kvalifikáciu a vedia aj to Slovensko prezentovať na medzinárodnej úrovni.
Čo si myslíte, aká je úroveň fyzioterapeutiky a samotného rehabilitačných centier na Slovensku a možno akými ťažkostiami sa stretávajú daní odborníci? Myslím si, že úroveň je všeobecne dobrá a tým, že navštevujú aj takéto podujatia, tak sa to zlepšuje a vlastne takto zlepšujeme aj tú disemináciu, že tu máme tých najlepších odborníkov, ktorí prednášajú a následne tí ľudia, ktorí prídu z praxe, tak potom vedia aplikovať aj tie myšlienky do toho ich procesu, čo zvýrazňuje tú kvalitu starostlivosti u pacientov, takže z tohto pohľadu to hodnotím pozitívne, ale ja som osobne taký typ, že nikdy sa neuspokojím, to znamená, že aj keď niečo vnímam dobre, tak stále vidím veľa vecí, ktoré treba zlepšiť, takže vždy sa človek musí na to pozerať, že je priestor sa zlepšovať stále. Určite sledujete aj rôzne inovácie a rôzne novodobé trendy. Myslíte si, že umelá inteligencia po prípade digitalizácie bude mať dobrý vplyv na tento segment? Ako to vnímate? No, tak v podstate, ako bola aj priemyselná revolúcia, aj viacej výrobných procesov, tak vždycky sa ľudia obávali aj o tú stratu zamestnania a podobne. Tak v podstate myslím si, že AI v tomto predstavuje revolúciu, ale nemyslím si, že sa dotkne negatívne, ale naopak zase otvorí nám nové perspektívy, ale z ktorých sa postupne musíme naučiť pracovať a zároveň zlepšovať aj celkový ten proces. Máme viacero takýchto typov, v podstate telerehabilitácia, virtuálna realita, všetko je to dobré, napomocné, ale zároveň sa nesmieme vzdialovať tomu pacientovi, lebo ten osobný kontakt, to osobné vypočutie nenahradí nikdy žiadna takáto technológia, aj keď AI má určite dobré usmernenia, ale proste stále je tam nutná tá komunikácia, terapeut, pacient a proste ten proces nejakým takýmto spôsobom riadiť. Čiže myslím si, že fyzioterapia bude použitím AI ovplyvnená pozitívne, ale nesmieme zabudnúť stále na tie zložky kontaktu s tým pacientom. Súhlasím s vami, tiež si myslím, že ľudskí fyzioterapeuti a samotný ľudský faktor bude vždy dôležitý. Moja posledná otázka je, ako ste boli dneska spokojní s touto vlastne konferenciou? To budem asi vedieť až odpovedať, keď si oddychnem. Takže z tohto prvého pohľadu je to také, že spokojnosť je vysoká aj skrz veľkú účasť, aj nadšenie prednášajúcich aj účastníkov, takže hodnotím to pozitívne, ale ešte si to v kľude doma budem musieť celé raz pustiť a vyhodnotiť si to sám. Určite, tiež si myslím, ale my a toto všetci to hodnotíme ako pozitívne a tešíme sa, že sme tu mohli byť. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem.